Z úrovňou turnaja som spokojný. Mali sme tento rok 3 najlepšie slovenské družstvá, majstra, vicemajstra z Košíc, potom maďarský BVSC, extraligový klub. Čo sa týka nášho družstva, nastúpili sme prvýkrát pod vedením novej trenérky, ktorá zatiaľ v Topolčanoch pôsobí o pár týždňov, ale už je vidieť vlastne jej rukopis na hre nášho mužstva. Sono molto contenta di questo torneo per come si è comportata la mia squadra e spero che in futuro le cose andranno sempre in questo modo. Cinzia ešte minulý rok hráčka Catanie, je mnohonásobná majsterka talianska, je to olympijská víťazka z Aten, mnohonásobná európska šampiónka, vicemajsterka sveta, čiže vlastne aj keď je to v ženskej kategórii, okusila vodné polo na tej najvyššej úrovni, takže my dúfame a veríme, že bude vedieť odozdať svoje skúsenosti nielen ako hráčske, ale aj skúsenosti ako trenérka do nášho klubu.